Takže čaute, moje meno je Bubo a dneska vás vítam u ďalšej pozvánky na SAM server. To meno toho serveru bude, že, no nie že bude, ale už je Road Game. A máte, ako vidíte na obrazovke, môžete si to prečítať, čo tam všetko je a tak. A ja vám poviem také hlavné veci. Dá sa tam portovať do LV, do SF a tak. To na niektorých serveroch je, ale aj nie je. A musíte čakať pár sekúnd, ale to nevadí. Môžete si vypestovať marihuanu, môžete mať, keď máte VIP, môžete mať 2 polia marihuany, takže to je 30 gramov a dokopy to je 60 gramov. Sú tam rôzne práce, potom tam sú tam tie rôzne práce a musíte si spraviť vodičák na motorku, keď chcete jazdiť na motorke, tak na motorku, alebo keď chcete na aute, tak na auto a na loď a tak ďalej. Takže môžete si kúpiť domy a aj auto. A nepôjde vám, keď zoberete auto z mesta, normálne a zaparkujete ho do garáže, to vám nepôjde. Musíte si kúpiť normálne auto, čo tam je v autosalóne alebo tam, kde sa to predáva. Potom tam funguje GPS-ka. Tam máte, napríklad tam je GPS-ka do práce a GPS-ka. Je tam na povolania GPS-ka, kde sa dá zohnať povolanie. Tento príkaz funguje lomeno GPS. Tak. No a potom keď chcete narábať so zbraňmi, tak musíte mať zbrojný prúkaz. Neodporúčam tam cheatovať ani speedhackovať, ani ja neviem. Parkour mod, neviem, či tam je povolený, ale to je tiež, to sa ráta ako tiež cheat, takže ani to nepoužívať nič. A je tam aj VIP systém, môžete podporiť server. Má to aj vlastnú webovú stránku. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Tak čau.